piatok mestská polícia v spolupráci s kinologickým klubom zorganizovala vo výcvikovom areáli na Bodone ďalšiu pútavú akciu pre žiakov základných škôl s dôrazom na ukážky výcviku psov. V rámci tohto podujatia mohli žiaci vidieť názorné ukážky výcviku poslušnosti podľa povelov, vyhľadávanie predmetov, prekonávanie rôznych prekážok a iné prevádzané schopnosti psov. Zase sme sa rozhodli urobiť branný deň pre základné školy. Každoročne ho organizujeme v priestoroch kinologického areálu Bodona. A vlastne sem prichádzajú deti z tých základných škôl, ktoré majú záujem. My sa snažíme osloviť vždy všetky základné školy v okolí, včetne teda špeciálnej základnej školy. A deti majú možnosť vidieť taký krátky program, ktorý pripravuje kinologický klub Bodona. A potom vlastne majú taký voľnejší program, môžu si zahrať rôzne hry. Pripravili sme im také zábavné hry, pričom teda môžu hrať aj fotbal, môžu si priniesť vlastné nejaké hry a zabávať sa tuto v týchto priestoroch. Nakoľko dnes teda má byť veľmi teplo, tak žiaľ jedna škola nám odriekla, základná škola na Mojmirovej ulici účasť, ale mala by prísť základná škola z Holubyho ulice, Šerera a ešte špeciálna základná škola. Čiže každoročne sa mení počet detí, raz je tu viac, raz menej, záleží, ktorá škola má záujem. Predsa len Bodona je troška ďalej od obytnej zóny a majú to určite kus. No ale v rámci tohto branného cvičenia, ktoré vlastne aj oni v školách mávajú, tak si myslím, že je to také spestrenie pre nich. Vedúci kinologického klubu Bodona Milan Komadel aj so svojimi kolegami pripravili okrem ukážok výcviku psov aj sprievodné akcie. My konkrétne ako z klubu im robíme ukážky vycvičenosti psov, cvičíme tu prevažnú časť psíkov podľa národného skúšobného poriadku. V podstate to je jeden z najstarších skúšobných poriadkov pre psíkov. Po tých ukážkach potom deti majú prichystané streleckú súťaž, ako i také drobné hry, hádzanie na cieľ, hádzanie s loptičkou. Aj keď piatkové teploty atakovali 35-stupňovú hranicu, psi si svoju rolu poslušných priateľov človeka zastali na jednotku, samozrejme hlavne vďaka psovodom, ktorí im venujú všetok svoj voľný čas.